Pred pol rokom o tom hovoril celý svet. Očakávaný triumfálny comeback Brucea Willisa v jeho najslávnejšej akčnej úlohe bol ohrozený. Hollywood sa po zložitých zákulisných hrách ocitol v situácii, z ktorej ho mohlo dostať len Slovensko a slovenskí herci. Zdá sa to naozaj neuveriteľné, ale je to tak. Osud očakávaného svetového kinohitu Smrtonosná pasca 5 visí na vlásku. A o tom, či sa vlások roztrhne, rozhodne herec Slovenského národného divadla Ján Galovič. Už ho malý okamih mu budú volať priamo z Hollywoodu. A ak Ján Galovič odmietne, nakrúcanie Smrtonosnej pasce 5 bude zrušené. Áno, prosím. Smrtonosná pasca? No tak to je zaujímavá ponuka, ďakujem. Ale pozor, Hollywood ešte nezvíťazil. Ján Galovič je totiž zvyknutý klásť si podmienky. Musí tam byť so mnou aj môj kamarád Rytmus. Môže byť? No tak fajn, teším sa. A tak Rytmus, Ján Galovič a na dôvažok Roman Luknár svojou účasťou zachránili kšeftík pre Brucea Willisa. Smrtonosná pasca 5 sa hlavne vďaka ním práve teraz valí svetovými aj našimi kinami. Počuli ste, ako tí Slováci zachránili Hollywoodu krk? Možno by vedeli vyriešiť aj váš problém. McLean. Ja mám nejaký problém. Áno, máš, o FBI. So všetkými tými autami a budovami, čo si zničil. Toto ja neriešim. Ja zachraňujem svet. A si poistený? Nie. Tak všetko platíš ty. Lelkeš, prosím. Pri telefóne John McLean. Čo potrebuješ? FBI mi chce dať k náhrade všetko, čo som zničil pri mojich akciách. Potrebujem poistenie. Bol by som sprostý, keby som ťa poistil. Myslel som si, že to bude problém, takže som ti zobral niečo, čo ti asi bude tak trošička chýbať. Niečo, čo máš najradšej. Chápeš? To si robíš srandu, Johnny. Nie, nerobím. Hej, pusa, pozdrav svojho miláčika. Jaj, milujem ťa. To si ty moja. Ak ma nepoistíš, donútim ju na Otovi zaspievať pravdu o vašom vzťahu. Celú pravdu. Ale áno, zaspievaš. Som fakt zvedavý, čo teraz vymyslí. John McLean však netuší, s kým sa začal ťahať za prsty. Juraj Lelkeš s nasadením vlastného života kontaktoval blonďavú agentku Mossadu, poslal po nej sise lieky a snažil sa rozbehnúť záchrannú akciu svetových rozmerov. To však nebolo všetko. Keďže Mossadu, CIA ani iným svetovým tajným službám sa pri záchrane milovaného človeka nedá veriť, zazvonil telefón aj dvom najtvrdším mužom bratislavského showbiznisového podsvetia. Jožo a Maroš, legendárna dvojica, opäť v akcii. Prichádzajú sem do newyorského prístavu potrestať toho, čo si dovolil siahnuť na zlato skryté v hrdle Sissy Sklouskej. Hej, John! Ty srano! Kde si? Vraj máš niečo, čo patrí pánovi Lelkešovi a slovenskému národu. A my sme si to prišli zobrať. Hej, John! To bolo všetko? Nebolo. Dvaja na jedného smradi.
My, slovenskí herci, držíme pokope, lebo sa máme radi. A nezávidíme si. To určite. Dovidenia, John McClane. A vy ostatní, vitajte na Otovi.